Ryžový nákyp neodmysliteľne patrí k nášmu detstvu. Na jeho prípravu potrebujeme 2 šálky ryže, 4 šálky vody, 2,5 šálky mlieka, šálka cukru, štipka soli, olej na vymastenie pekáča, 6 vajíčok a ovocie. Ja si ryžu najskôr predvarím vo vode, záleží však od typu ryže, ktorý použijete. Na 2 šálky ryže použijem 4 šálky vody, štipku soli a nechám variť. Keď sa voda odparí, pridám 2,5 šálky mlieka a za občasného miešania rozvarím ryžovú kašu. Vypnem a nechám vychladnúť. Medzi tým si do misiek rozdelím vajcia na žltky a bielky. Žltky s cukrom vyšľahám do peny, do bielkov pridám 2 lyžice práškového cukru a tiež vyšľahám. Sneh použijeme na vrch ryžového nákypu. Keď ryžová kaša vychladla, primiešam do nej žltkovú zmes a vylejem na vymastený plech. Naukladám ovocie a pečiem vo vyhriatej rúre na 180 stupňov približne pol hodinu. Potom na vrch natriem bielkovú zmes a opäť zapečiem. Takýto ryžový nákyp ostane vláčny a krémový.